No, a sme v mestskej časti Liptovského Mikuláša, Palúcka. A to bylo tam také myslím. Tudá, v tomto kaštieli, tam je moja mama, väznili nášho ľudového hrdinu Juraja Janošíka. Tuto potom blízko, ako je hotel Janošík, pri váhu, tam ho popravili, na hák zavesili. Takže tak, marci 1713. Hej, veľa. No, tu je socha, pamätník. Ľudový hrdina Jura Janošík, kapitán hovorných chlapcov, preslávil protifeudálny boj nášho podaného ľudu nie len na Slovensku, ale v celej Karpatskej oblasti, ba i v Sliezsku, na Morave, Poľsku a na Ukrajine. Tento ľudový odboj prerástol v janošikovskú tradíciu, ktorá vygradovala v štúrovskom období a najmä v slovenskom národnom povstaní. Takže tak, no, samozrejme, 7,2% nejaké, nejaká plechovica odpíva je tam, no. Tati, až sa vrátime, tak niečo... Jan Boto, zomrieť, tak výrok dobre, ja chodil po zboji, ale kto viacej zbíjal, ja, či Katia moji? Ja chodil po zboji poľanou, bez drahov, aby som naučil pravde pyšných vrahov. Ja chodil po zboji za slobodou zlatou, aby som rozrážal putá svojich bratov. Sloboda, sloboda, slobodienka moja, pre teba mne páni šibenice stroja. Jan Boto. Teraz by to už nepostavili. Čo si, no, vidíte, zase len vďaka socializmu. Aj. Tu na čo máme napísan? Vo. Po liptácky poviem. Zase Jan Boto. Kraju môj, bájny kraju, i z pevu, i z sily, kde kjošieločky tkajú bohatierom víly, spevcov zlaté rusalky. Z nadzemských vôd poja, oj, kde máš vo svete páru, ty krásna vlasť moja. Prosím, nekřič. Recitoval som, Ninka. Nekřič. Morho!